Zdravím vás, cení naši klienti. Dovolte vás týmto oficiálne privítať vo vašom novom vlastne bývaní. A my sme už toto absolvovali s predávajúcimi. My sme šťastní a radi, že sme mohli byť pri tom, že sme vám toto mohli sprostredkovať. A chcem vám poželať, aby vám táto nehnuteľnosť nosila samú radosť, aby ste tu zažili len tie najkrajšie chvíle a aby ste na nás a na nich samozrejme v tom najlepšom spomínali. Ďakujeme. Chcem sa pri tej príležitosti opýtať, či všetko prebiehalo tak, jak ste očakávali, či ste s nami boli spokojní. Tak. Áno, boli. Ďakujeme veľmi pekne. Čo viac si môže klient, teda realitný maklér želať, keď mu takúto peknú recenziu vlastne noví majitelia tohto bytu dajú. Tak. Ja sa volám Peter Patina a aj takýmto spôsobom napríklad my odovzdávame nehnuteľnosť do ruky novým majiteľom. Nás nájdete na webovej stránke peterpatina.sk alebo v sociálnych sieťach a možno niekedy do budúcna s vami pri predaji tej vašej nehnuteľnosti.